mikrofóne zdravím zástupcu vyššieho zemného celku, pána Dušika, ktorý nám povie niekoľko vyjadrení, čo sa týka otvorenia mosta. Čiže po dvoch mesiacoch sa nám dnes dočasne otvára most, krajinský most, ktorý slúži na premostenie váhu v meste Piešťany. Takže pár slov na úvod, čo by ste nám tu vedeli povedať tejto rekonštrukcii. Prvom rade by som povedal, ďakujem za slovo, že sme veľmi radi, že sa nám aj pri tomto nešťastnom spôsobe leta podarilo dodržať termín, ktorý bol pôvodne slúbený na sprejaznenie tohto mosta, to znamená vybudovanie novej časti vozovky, jej rozšírenie, následne vlastne bude vozovka daná do dočasného užívania, s tým, že ešte stavebné práce pôjdu v rozsahu cca 1 mesiaca. Je to z toho titulu, že vláda uvoľnila dodatočné finančné prostriedky na to, aby sa rekonštrukcia mosta mohla previesť v hlbšej úrovni. To znamená, budú stavebné zásahy spravené na jednostných konštrukcií tohto mosta, nielen do jeho povrchových a pohľadových, ale tieto práce by v zásadným spôsobom prevádzku nemali ovplyvniť. Bude to adekvátne tomu, že sa jedná o kultúrnu technickú pamiatku a tým pádom celková rekonštrukcia, celkový vzhľad mosta by sa mal znova obnoviť v tej svojej pôvodnej kráse. Predseda vyššieho územného celku, pán Mikuš, hovoril na jednom z zasadnutí, že počíta sa, pokiaľ zostanú aj nejaké financie na osvetlenie tohto mostu. Našli sa tie finančné prostriedky, alebo nie? Tak my sme sa čo baviť najprv o tom, aký spôsob bude po konzultácii s pamiatkovým úradom možný, akým spôsobom budeme vlastne možné toto osvetlenie previesť. Je úvaha o tom, že by sa vypísala aj určitá architektonická súťaž, tak aby vlastne aj toto dielo, aj táto činnosť bola prevedená maximálne odborne a naozaj aby zvýraznila to pozitívum tejto opravy alebo vôbec tejto technické pamiatky a nie aby ho narušila, boli pripravené konštrukčné zásahy v mostnej konštrukcii už teraz také, ktoré by umožnili toto osvetlenie realizovať a jeho finálna podoba zatiaľ ešte v úrovni konzultácií. Každopádne sa tento zámer chce dotiahnuť do konca. Rovnako konzultujeme v tejto téme aj s mestom Piešťany, kde hľadáme vlastne optimálny spôsob aj prevádzky do budúcna. V podstate, pokiaľ tomu dobre rozumieme, dnes sa otvára táto mostná časť, respektíve vozovka. V budúcom mesiaci mala by prebiehať rekonštrukcia spodných konštrukcií mosta. Čo to obnáša konkrétne z technického hľadiska? Z technického hľadiska, keď si všimnete tvar mosta, jeho spôsob riešenia je to klasická železobetónová konštrukcia, ktorá vlastne priebehu toho užívania takisto dostala určitý zásah opotrebením a vplyvom poveternosti a tým pádom sa tieto časti nosných konštrukcií, ktoré pohľadovo odtiaľto nie sú vidieť, mali uviesť do požadovaného technického stavu takého, jak bol pred spustením do prevádzky. Neznamená to samozrejme to, že by sa zvýšila únosnosť mosta, ale bude dosiahnutá tá pôvodná, ktorá tu bola vyúzená. Životnosť mosta sa týmto pádom, touto rekonštrukciou, o koľko rokov predlží? Alebo dodávateľ stavby koľko garantuje, povedal by som, bezúdržbovosť tohto mosta? Odhadovaná údržba, ktorá sa tu napriviedla rekonštrukcia, minimálne po obdobie 20 rokov znamená bez problémov prevádzky. Tým, že boli spravené hlboké zásahy do izolácií, podkladných konštrukcií vozovky, znamená najbližšie 20 rokov v takéto radikálnej rekonštrukcii nemalo prísť. To, že sa môže vyskytnúť veľké drobné výtoky alebo vplyvom prevádzky, možno trošku neuvedomelej, pretože by sme boli väčší porušujú ten zákaz prejavnosti vozidel na 12 tón, môže to zaujímavé poškodenie, ktoré žiadne prípady takým, ktoré mali by bolo spustené na rovnako hlboké. Dobre, a ďakujem za rozhovor. Teraz by som dal slovo zástupcovi Trnavskej správy a udržby ciest, prepáčte, ja poprosím, pokiaľ by ste to aj podržali. Pánom Noskovičom, takže ja vás poprosím, v rámci technickej rekonštrukcie vyskytli sa nejaké problémy? Nevyskytli sa žiadneho zásadného charakteru. Samozrejme, že po otvorení vozovky sme zistili niektoré skutočnosti, ktoré zodpovedali veku a času, ktorý je vidieť na tom moste, ktorý uplynul s tým, že bol v 30 rokoch konštruovaný. Museli sme operatívne riešiť zmeny v projekte. Navrhli sme niektoré zmeny na mostných záveroch, kde boli všetky zrealizované v prospech a rovnakým spôsobom boli vyspevnená nosnosť. Áno, v rámci tohto
obdobia počas rekonštrukcie vyskytli sa nejaké dotazy od občanov, čo sa týka, neviem, rýchlosti napredovania stavebných prác, respektíve? Myslím, že nič iné sa nevyskytlo ako dotazy od občanov a veľmi nespokojný na ich občanov. Ja sa priznám, že som s tým trošku, poviem to otvorenie, bol dosť negatívny, prekvapený, zaskočený, ako ľudia v Piešťanoch veľmi negatívne vnímajú akúkoľvek dopravu. Nepočuli sme tu jedno pozitívne slovo, čo je moje osobné veľmi sklamanie. A na konci dnes ste sa tu ľudia na to pozerali a pýtajú sa, čo ste tu robili 2 mesiace, veď je to tu také, ako to tu bolo. Takže ja by som len chcel dôrazniť jednu vec, že táto oprava bola naozaj veľmi komplexná, tak ako veľmi to všetko dopísal správne pán riaditeľ. Tá oprava bola veľmi nutná, bola vykonaná, bola urobená v maximálne krátkom čase. Dohodli sme sa na tom pôvodne, tam bolo minimálny čas 90 dní a my sme to otvorili po 60 dňoch. Ľudia samozrejme dnes to budú hovoriť, nie ešte na treté zábradlie. Sú všetko veci, ktoré sú zvonka vidieť aj z tej spodnej konštrukcie, budú vykonávané a budú dodatočne urobené, ale na to je tých 30 dní. Keby sme to tu dneska nechali ešte tých 30 dní zavreté, robili sme, ľudia by tu chodili a šomrali. Čiže ja ich len prosím o tú tolerantnosť, aby sa na to tak pozerali a ostatné myslím, že...